Ďalším finalistom slovenskej výpravy je Jožko Balabás v kategórii kulturistika do 75 kg. Jožko, videl si sa na fotkách, môžeš zhodnotiť tú svoju formu, alebo ako sa vidíš ty v svojich očiach? Tak ja som spravil maximum, ešte budem robiť maximum do zajtra, čo bude v mojich silách. Ja myslím, že forma je dobrá, no a budem bojovať. My si takisto myslíme, že tá forma vygradovala práve tento víkend. S akými ambíciami zajtra pôjdeš do toho finále? Tak, keďže už som vo finále, tak dúfam, že si stiahnem na medailu a budem sa snažiť o čo najlepšie umiestnenie. Neviem, či si to počas dnešného semifinále sledoval. Ako hodnotíš pretekárov napríklad v tých kategóriách, čo si mal možnosť hľadnúť? Napríklad, že som ťa tam videl chvíľočku, keď pretekali Masters. Čo hovoríš napríklad na nich? Tak obdivujem ich, pretože postaviť sa v ich veku na pódium, tak to už je klobúk dole, ako hej. Tak ja neviem čo dodať na nich. Dobre, tak dneska to stačí. My ti želáme, aby tá forma bola zajtra dobrá a aby tá vytúžená medaila z tohto vrcholného podujatia konečne bola. Ďakujem. Ďakujem aj my.